Dobrý večer, stojíme tu vonku a okolo mesiaca je veľký kruh. Sme tu pre vás 7 dní v týždni. Haló, počujete ma niekto? Nič. Vysoké Tatry, Poprad, Kežmarok, Stará Ľubovňa, všade tam sledujeme životné drámy, venujeme sa neprávostiam a kladieme za vás otázky. Prečo to už kamerujeme? Nechýba však ani to, čo vás rozosmialo a vy nám s tým pomáhate. Super. Chceme byť stále bližšie a preto nás nájdete aj na Facebooku. Nieraz sa už potvrdilo, že na začiatku je váš námet, na konci Marek Vnenčák, televízia Markíza.